ihr Bock getan? Joe, seid ihr hier? Denn jetzt kann ja her, Robin! Joe? Wollt ihr mir? Ich geb mich mal wieder. Hallo! Dúfam, že přijde Michael Jackson. A čo teraz máme robiť? Budeš opakovať po mne. Ja sa bojím. Prestaň, čo te príde Michael Jackson? Poďme na to. Buďte po mne. Počujete to? Áno, a ja tiež. Čo je to? Co to je? Gomez, kde to sme? Gomez, ty si môj.